Vítam vás u nového videjka a v tomto videjku je to vlastne druhá časť, kde si preberieme všetky novinky a dneska tejto časti budeme vykladať vlak a to auto, takže to nebudeme ďalej obkecávať a my sa môžeme vrhnúť do videjka. Takže my teraz poďme padať na vlak. Teraz neviem, že presne kde sa bezpanovať, máme to len tým cez toto, takže si padnem túto cestučku, ktorý niekde si padnem, lebo tam je najlepší spot na ten vlak, takže ja dúfam, že to je tak pravda a že tam padnem. Takže snad nám to vyjde, aby sme ten vlak mali čo najrychle. Lenže úplne to tak nevyjde, takže si padnem Brutal Boxes. Brutal Boxes, lebo tam potom ten vlak pôjde cez túto koladnicu a tým pádom tam aj vykernúť môžeme, to je to o to asi lepšie. Takže až sa mi dneska podarí, tak možno dneska vyjde aj druhé videjko vo obede, možno toto neviem kedy vyjde. Takže ja sa budem snažiť, aby vyšlo aj to druhé videjko, čo by mali byť príbehové okolí, keby nie, tak vyjde na budúci týždeň v utorok, takže to sa nebojte a tento týždeň vyjde určite aspoň 4 videá. V nedeľu Minecraft, vo štvrtok 2 videá a dneska jedno videjko a možno tie dve, uvidím. Podľa toho, čo budem stíhať. Pada to s nami jeden typek, dvaja, no, telia. No, čisto teoreticky dokáže dostaneme do Brutal Boxes, by to mohli zvládnuť. No super, by mu šlo na auto. Toto zoberieme, tak toto mi bude to stačiť. A my ideme zabaviť vlak, lebo potom to budú všetci nás potom zabijú. Takže ja idem radšej zobrať ten vlak a urobiť to. A inak nedivte sa, prečo som tak zachrypnutý, lebo ja to točím ráno o 7. A teraz som práve vstal, hneď ak som vstal, tak som to začal točiť, takže sa nečudujte, že prečo som taký nachladnutý, nie že nachladnutý, ale zachrypnutý, lebo ja mám vždy taký zachrypnutý hlas. Takže sa potom nedivte. Ale nebojte, som to stále ja, takže to musíme ten vlak vykernúť. Vy keď pôjdete na vlak, vy tuto vystúpite vpredom, tuto na ňo pôjdete, tu už sa dajú tie turetky, tu vás tam je ja. Vy viete zabíjať to. Na ďalku to je strašne ťažké udržať. Zoberieme si toto, no a čo hovorím? Uzleží do toho typ psíček to budú. Tak nič. Dobre, takže vlak máme vykernutý. Dobre, takže vlak máme vykernutý, jak môžete vidieť. Ja sa vám dohýlem a idem to skúsiť zabiť. Má zaujímať, či ho dáme. No, pokúsim sa. Poďte tu na hlavu. No jasné, prečo som nedal. No, mám aj ľud, dobre. No chlapci, akože tak táto naša hra musí byť. Takže vykedli sme vlak, čo je podstata. Teraz, takže skúsim to nejako dohrať. Uvidím, zoberiem si nejaké tie healy.
toto si zoberieme či toto, to bude lepšie. No, už nechám na mamu. Nie, zoberiem si toto. No ok, namiesto hentoho si zoberiem medkart. Ale to máš do Česku. Zoberiem si toto. A mocnosť dať minička. Ach jaj. Prečo som taký trkvastý. A teraz ideme do Magic Monster, máme 2 Big Coiny sa to volá, sa mi zdá. Ukáž. A volá sa to, že volajú, neviem teraz, Big Coiny, ich budeme volať, ok, takže dajme tam, že Big Coiny. A ideme za Big Coiny, ideme utratiť ich do Magic Moses, takže ja sa na to už teším, budeme Magic Moses tam do toho obchodíku pojdeme, takže dúfam, že tam to vyjde, ale tá zlatá pumpa je strašne dobrá na toto, mňa to strašne s ňou baví hrať, takže to nemám. Aha, už ono auto sa spavnulo, takže že by si tam aj auto. Teraz, no inak teoreticky aj to dáme, počkaj. To by mohlo byť niekde auto, ja vám rýchlo pôjdem. Aha, ďalší čukun, tak sperieme to tento. No, dole. A do chodky, tak. No chlapci, ste ma potešili. No tak máme to. Cíte, poďte sem. Akože mohli ste skôr povedať, že tu chcete aj že tu chcete niekto fightiť. Ja si sa pridám. Ukáž. Typek bude stavať. Fuj. To bolo ťažné. No to auto už nestiam, to nevadí. Tak. Check dáme. Doplnenie healu. Takže si prebiem, ale tento fight bol dosť taký náročný, a v princípe nemal to jedka náboj, mi chceš povedať akože. To fakt nemal. Kokos. Zaujímavé, že ty nemajú náboj do jadka, keď... Tak toto jadko nie je stavané na túto metu dosť a ja buildoval skôr do buildov, by som povedal. Takže neviem, rozmýšľam si čo. Ďalej, no čakaj, neviem čo ďalej. Sa vidíme, budeme proste fightiť, ale z toho fightu tak ani nemusíme. Lepšie tak poď. Hop. No ty kokos flopíš. Dead. Jak nič, poďte. Dobre, takže toto typka sme sa postavili. Ach je. Túto strechu nenávidím. Tak od týchto typkov sa museli postaviť, ale isto môže nejako dlho fajčiať, to sa mi nepáči. Chlapci, tak počkaj. Kde? Oni typek... Kamo, typek reflexy 500. Pickaxe. Teraz som hovoril.
Žiadny ľud dobre nemal, nevadí. A teraz vám ukážem záver, že ak fajtím hňačov. Prepačte ľudia, že som vás takto prerušil, ale máme tu auto, takže ja ho idem vykradnúť. Vykradá sa tak, že prídete k nemu, týmto si vás našlo, naskočíte do neho. Takto zabijete takto jedného, tým potom vyskočíte druhý, lebo nemal kajovať, takto. Za týmto a zabijete ho, zoberiete toto, hodíte to sem. A to jak tiež, že máte nejaké také fáze. Ale to poďme nerýchlejšie. Poďme nerýchlejšie, to je čo lepšie. Čo lepšie za mňa, že to ide poďme nerýchlejšie. Ty kokos. Poď. 170 hlavní zlatá pumpa, kama. Len proste, to čo je. A to sme brutálno, vidíte? Mytická pištolka, skúsim ju. Typeček. Takže ja som ešte není doživovaný. Tak na toto chce väčší kaliber než Kamo, on ma vyspamoval mod 1. Dobre, takže vlastne to je všetko z tohto videjka. Ukázali sme si, jak vykradnúť vlak, jak vykradnúť auto. Až som na niečo zabudol, tak mi to napíšte dolu do komentárov a dajte like a odber na toto videjko a my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Zatiaľ, čau.